Dobrý podvečer vám želám. Vítajte v našej vedeckej kaviarni, vítajte na pôde Centra vedecko-technických informácií, kde sa tradične naša vedecká kaviareň koná. Pod názvom Veda v centre ju organizuje pravidelne raz do mesiaca, vždy v posledný štvrtok, Národné centrum pre popularizáciu vedy a techniky v spoločnosti. A preto Veda v centre, pretože chceme trošičku vedu dostať do centra pozornosti širokej verejnosti, nielen predstavovať osobnosti vedy a techniky. Rovnako vítam aj tých, ktorí sa nedostavili sem k nám do vedeckej kaviarne, ale sú na internete, sú pripojení na internet, môžu nás sledovať v živom vysielaní. A keď nestihnú ani živé vysielanie, môžu sa k ostatným prednáškam, ako aj k tejto prednáške, dostať prostredníctvom videozáznamu, ktorý bude zavesený alebo to je sprístupnený na našej stránke. Dnešná vedecká kaviareň je venovaná Medzinárodnému roku svetla a technológií založených na svetle, pretože rok 2015 je Medzinárodným rokom svetla. Dnes teda budeme hovoriť o svetle, o fotonike, o vednom odbore, ktorý je postavený na svetle a o tom, akú úlohu zohráva vo fotonike, ale akú úlohu zohráva svetlo aj v našej spoločnosti. A o tom nám prišiel porozprávať náš dnešný host, ktorý prišiel až zo Žiliny. Dovolte mi, aby som privítala v našej vedeckej kaviarni nášho dnešného hostia, pána profesora Dušana Pudiša. Dobrý deň, pán profesor. Deň. Pán profesor, ako som už spomínala, prišiel zo Žiliny, zo Žilinskej univerzity, pôsobí na elektrotechnickej fakulte Žilinskej univerzity a jeho oblasťou jeho vedeckého záujmu sú fotonické štruktúry a technológia ich prípravy. Pán profesor pochádza z Ružomberka v Bratislave na Slovenskej technickej univerzite na fakulte elektrotechniky a informatiky, vyštudoval odbor elektronika. V roku 2001 odišiel do Žiliny, na Žilinskú univerzitu, najprv pôsobil na fakulte riadenia informatiky a od roku 2002 ako odborný asistent na katedre fyziky elektrotechnickej fakulty Žilinskej univerzity. Na tejto katedre pôsobí až dodnes, od roku 2007 ako docent a od roku 2014, teda od minulého roku ako profesor fyziky. Samozrejme, súčasťou jeho vedeckej práce je aj publikačná činnosť. Pán profesor skutočne svoje výsledky práce prezentoval v mnohých krajinách, nielen Európy, ale sveta. Poľsko, Česká republika, Nemecko, Taliansko, Anglicko, Čína a v roku 2013 bol v San Diego v USA. V súčasnosti sa aktívne zapája do riešenia projektov, či už v rámci agentúry VEGA, alebo v rámci agentúry na podporu vývoja a výskumu. A ešte pán profesor prezradil v rozhovore pre vedecký kaleidoskop asi to, že jeho životným motívom je zanietiť ľudí pre to, čo robí, nadchnúť ich pre fotoniku. A ja som presvedčená, že zanieti, okrem toho, že zanietil svojich študentov a doktorandov, ktorí vychováva a vychoval, tak rovnako zanieti aj nás pre fotoniku minimálne počas trvania našej vedeckej kaviarne. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pán profesor, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, aj doktorka, za uvedenie. Ak dovolíte, ja som dostal takú úžasnú príležitosť povedať vám niečo o fotonike, alebo čo dnes dokážeme so svetlom. Je tu aj nejaký taký obrazok, ktorému sa ešte dneska dostaneme. Ja by som tú prednášku odštartoval, ak dovolíte, takto. Svetlo. Malo by to také kľúčové slovo, tak začnem v tej atmosfére takto. Svetlo. Čo je svetlo? Môžem povedať takýmto spôsobom. Z toho anglického prekladu, keď sa to doslovne preloží, a Boh povedal tieto štyri rovnice a bolo svetlo. To sú tzv. Maxwellové rovnice. Za to, čo vám teraz spravím, a budete nenávidieť. Prvá Maxwellová rovnica, Gaussov zákon v elektrostatickom poli, druhá Gaussov zákon v magnetickom poli, Faradayov zákon elektromagnetickej indukcie a posledná Ampérov zákon doplnený o Maxwellov posuvný člen. Fantastická teória od roku 1820, ktorá je ucelená, geniálna a platí a na základe nej môžeme pracovať so svetlom. Dívajte sa teraz, čo s tým môžeme spraviť, budeme troška s tým čarovať. Zoberieme z tretej Maxwellovej rovnice, čo je táto, dáme na ňu operátor rotácie dáva gradient divergencie minus Laplace. Z toho vieme, že keď dosadíme prvú Maxwellovú rovnicu, vyjde nám, že divergencia intenzity bude rovná nule. Automaticky môžeme z toho povedať,
že ako to dopadne, keď to dosadíme do 4. Maxwellovej rovnice. Výsledkom je, pozrite sa, ja som to teda všetko preskočil rýchlo, takáto rovnica. Vlnová rovnica 1, 2, to je intenzita elektrického pola, magnetického pola. Viete, čo z toho dostanem? Ich riešenie. To sú takéto sinusovky a to je toto. A to je elektromagnetická vlna. To je odpoveď na otázku, čo je svetlo. Fajn, teraz si ustichnem a počkám, či sa nikto nezdvihne a neodíde. Toto je presne ukážka toho. Ja by som teraz stopol a začal odnova. Reštart. Poviem vám takto. Svetlo nepotrebuje nič. Svetlo samo na seba púta. A povedal by som, že prednáška o svetle sa pokaziť nedá. A toto bola ukážka, že sa dá. Tak ja navrhujem takýto spôsob. Ešte raz a odnova, ale jednu vec toho predsa len použijem. Toto je pravda. Takto to popísal Maxwell a tá teória je fajn. Sú dneska iné vysvetlenia, ako sa správa svetlo, v niektorých prípadoch inak, ako častice a tak ďalej, o tom môžeme rozprávať neskôr. Ale čo si možno zapamätáte, že je to elektromagnetická vlna. Je to vlna a je dĺžka v oblasti viditeľného spektra sa pohybuje od 380 po 780 nanometrov. Mne to na dneska stačí, aby sme sa mohli o tom ďalej rozprávať. Nič viac nepotrebujem a tieto rovnice môžete teraz zapnúť. Takže odznova a ešte raz. Milníky svetla od čias Edisona a Swana, ktorí prišli na svet so žiarovkou, bolo niekoľko takých skokov, ktoré zaznamenali v oblasti svetla obrovský pokrok. Objavenie lasera 1961 Theodorom Maimanom. Prelomová teória v oblasti komunikácií. Objavenie optického vlákna Charles Kao 1966 rok. Solárny článok. Zostrojený prvýkrát taký funkčný v Bellových laboratóriách v 54. Ale princíp je známy od roku 1830. Rok 1962, objavenie svetloemitujúcej letky, alebo presnejšie povedané vyrobenie prvej svetloemitujúcej letky, ktorá bola v oblasti viditeľného spektra. Nick Holoniak, organické LED, najmodernejšie prvky od roku 1970, rozchodenie vodivosti v organických materiáloch. Toto je ukážka toho, ako ten svet s tým svetlom sa hýbe. Prichádza nová doba a všetky tie technológie alebo tie objavy začíname používať. Ja som jeden z tých objavov, ktorý ma najviac ako fascinoval alebo oslovil, tu nespomenul. A to preto, že ja si ho dám ešte raz a zvlášť. V roku 2014 bol rok zadozučinenia všetkých ľudí, ktorí robili na vývoji svetloemitujúcich LED diód. V roku 2014 dostali títo traja páni Nobelovú cenu za objav modrej, respektíve povedali nepriamo potom bielej LED. Budem ju volať LED, mi to odpustíte na tento večer, takže to je také slangové slovo LED, LEDka. Do roku 90 ste sa darmo s modrú LEDku ste nestretli. Ja to dneska hovorím aj mladej generácii. Im to pripadá úplne samozrejme, že modrá LEDka je všade, máte vianočných stromčekov ovešaných len modrým svetlom skoro už. Ale takto to 90. rokov nebolo. A ten najväčší objav alebo ukončenie tej finishmana, to je tej štafety, ktorý to ukončil, bol práve Shuji Nakamura. To je tento pán s tým laserom modrým v rukách. Ten završil to, že doriešil materiál, ktorým sa vyrieši gallium nitrid, ten materiál bol gallium nitrid, vyrobil túto štruktúru, dofinišoval to a tieto LED diódy sa začali komerčne veľmi rýchlo používať. To, že čo sa s tým potom stalo ďalej, ešte dokončím tú myšlienku, že odtiaľto od tej LED diódy prešli za nejakých 10 rokov k vývoju modrého lasera. Takže na čipe dokázali vyrobiť už modrý laser v 99. roku. No a začalo sa to veľmi rýchlo dostávať do komercie. Od modrej LED k bielej bol len krok. A to je tá úspora dnešná elektrickej energie, pretože stala sa takáto vec, ten princíp, už to už bola zotrvačnosť, to už bol rozbehnutý vlak a to sa v podstate nedalo len zastaviť. Objavením modrého svetla bolo skoro samozrejme, čo sa ďalej stalo. Fosforeskujúce materiály, ktoré premieniali vysokoenergetické svetlo, ktorý modré svetlo je, z modrej na bielu, tak tieto presne spravili, že
Luna dochádza ku konverzii svetla z modrej na všetky zložky farby svetla. Na tomto grafe to pekne vidíte a tu sa to podarí takýmto spôsobom aj ukázať. A v nem, ktorý dostávate do oka, je tá biela farba. Takže takto funguje biela LED dioda a preto sú jej dneska v podstate už plné obchody, lebo účinnosti takýchto zariadení, ako sú LED, sú fantastické. Pre porovnanie môžem povedať, Edisonová žiarovka, taká ako ju máte dneska v tom prevedení, je niekde okolo 15 lumenov na watt. Pamätajte si číslo 15, na teraz mi to stačí. A taká modrá LED dioda sa už dneska dostáva na hranicu 300 lumenov. Úsporné žiarovky, tie také, čo sú ortu, tie výbojkové, sú okolo 60, keby ste chceli. Alebo halogénové niekde okolo 20. Takže to je fantastická úspora elektrickej energie. A ja by som vám možno ukázal, aspoň skúsim to, či by to rýchlo pôjde, takú ukážku, ako tú konverziu toho svetla ja tu skúsim zvládnuť. Mám tu jedno zariadenie. To zariadenie je takáto krabička, malá, ale je úžasná. Volá sa spektrometer a urobí jednu vec. To svetlo vám rozloží. To znamená, že vám povie, aké farby toho svetla tam môžete nájsť. Špeciálne pre vás som tam tú dúhovú škálu pripravil, takže to, na tomto grafe vy uvidíte. Dole sú čísla, ktoré tomu zodpovedajú. Viete, len tie čísla sú možno trošku menšie, tak ich nebude vidieť, ale sú to presne tá škála, ktorú som vám na začiatku povedal. 380 až 780 nanometrov a takto tá farebná dúha vyzerá. Pozrite sa, ja si tu mám, som si tu pripravil nejaké LED diody a sa trošku s tým pohrám. A môžem sa pokúsiť vám niektoré z tých diód ukázať. Pozrite sa, tu mám takú tyrkysovú farbu. Zodpovedá mi toto farbe. Môžem skúsiť napríklad túto zelenú. Môžem sa pohrať napríklad s touto fialovou, to bude okolo 405 nanometrov. Môžem žltú skúsiť. Blíži sa 600, 590. Mám tu takúto červenú, tá bude blízko 800, 750. No a teraz spravím to, že vám ukážem modrú. Pozrite sa, kde je modrá. Táto je troška vyššie, okolo 470. A mám tu aj takúto vec, toto je modrý laser. Dám ho, zasvietím ho niekde tak na nejaký slob, alebo tu dobre ho budete vidieť. No a teraz urobím toto, zmeriam ho, pozrite sa. Ten pík, vidíte ho? Niekde tam okolo 450-60, taký tenučký kopček. A teraz sa pozrite, urobím tú konverziu. Tu mám ten luminofor, ktorý sa dá do tých diód, do tých bielých. A ten laser, takto daň ho zasvietím. Nemáte modré svetlo, máte biele. A ešte to môžem aj premerať, teraz rýchlo, takže si to zase tuto nejak narýchlo na stôl urobím. Pozrite sa, vidíte, ten hlavný pík, ktorý to excituje, je tam. A ten, ktorý robí ten fosforeskujúci materiál, tak je tiež tam. Váš vnem je biela. Napriek tomu, že svietim do toho modrým svetlom, vidíte všetci bielu. Na druhej strane plus minus bielu. Podľa toho, ako sa spraví tá konverzia. Ten princíp je v podstate jednoduchý, efekt nádherný a my dneska svietime LED diodami. No. Toto som si neodpustil o týchto modrých a bielých ledkách z jedného dôvodu. Bol som tá šťastná generácia, kto vyrastal v tom období, kedy doslova vedecká komunita šalela potom, aby vyrobila modrú led a modrý laser. V 90. rokoch sa všetko točilo okolo modrej led a na fakulte elektrotechniky a informatiky v Bratislave pod profesorom Kovačom, kde som robil svoju doktorantúru, som mal to šťastie, že sme v podstate objavovali modré svetlo a snažili sme sa o výrobu modrej LED, hoci na báze iných materiálov, ktoré možno nemali až takú šancu na úspech. Ale to nevadí, ale boli sme v hre a to bolo pre mňa veľmi zrušujúce. No a ja by som teraz od tejto časti prešiel na niečo troška iné a poďme do prírody. Viete, človek by mal, alebo častokrát by možno mal zájsť do prírody, chvíľu sa tam rozkúkať, popozerať. A ja to hovorím odkúkať, čo je dobré a skúsiť to doma spraviť. A ja som to častokrát robil a mám pocit, že aj veľa ľudí vo vede, výskume to robí. Ukážem vám takýto príklad. Napríklad je známy fakt, že
Niektoré živočíchy majú na povrchu tela mikroštruktúru. Tá mikroštruktúra vylepšuje hydrodynamické vlastnosti pri prúdení kvapalín. Ten žralok s takýmito šupinami, ako ich tam máte odfotené v detailnom obrázku, myslím tým toto, tak ten žralok dokáže plávať rýchlejšie vďaka tomu prúdeniu, zniženiu viskozity a trenia v kvapalinách. Keby ste mi neverili, dobrý príklad z praxe je aj táto golfová loptička. Jedno z najrýchlejšie športové náčinie. Lietá až do 400 km za hodinu a jej viskózne vlastnosti pri pohybe vzduchom sa vylepšujú takouto štruktúrou na povrchu. Študentom vysvetľujem ten princíp, prečo to tak je. Je to trošku na dlhšie rozprávanie, teraz by som to nechal tak. Poďme k ďalšiemu. Napríklad prídete do prírody lotosový efekt. To je kvet, ktorý má na povrchu mikroštruktúru, kde tieto výrastky sú vzdialené od seba 10 mikrometrov. To znamená stotina milimetra. Takže, ak tam dopadne kvapka, tak takýto list lotosa lotusu je hydrofóbny a tie kvapky sa na ten list v podstate neprilnú a majú ešte samočistiacu funkciu. To znamená, taká kvapka, keď dopadne na ten list, tak na ňu padne a potom stečie a ešte vyčistí ten list a odíde preč. Toto bola ukážka mikroštruktúr v prírode. Ľudia sa tým inšpirujú a skúšajú rôzne veci aj napodobňovať tento efekt toho lotosa. Ale ja vám ukážem ďalšie. Toto sú nanoštruktúry v prírode. Možno ste si spájali Isaaca Newtona vždycky s tým, že to je gravitačné zákony a že povedal ľuďom dynamické zákony. Malo veľmi dobré práce v optike. Tam máte doslova ocitovaný časť článku z roku 1704, kde povedal, on bol známy tým, že objavil tzv. Newtonove sklá. Efekt, ako keď sa pozriete na mláku a na nej je rozliatá olejová škvrna. Všetci poznáte ten efekt, že ako sa to svetlo láme, aká duha sa tam vytvorí. Niečo podobné on popísal tým, že zaveral vzduch medzi tenké sklené platničky a rozhľadol sa po prírode a povedal, že aha, veď niečo podobné vidím na krídlach vtákov, takýto efekt takéhoto hrania farieb, ktorý mu pripomína túto interferenciu alebo tento efekt, ktorý je na tej mláke. Viete, čo bolo fascinujúce, alebo pre mňa je stále už obdivujem týchto ľudí z toho dôvodu, tí ľudia vôbec nemali technológie ani diagnostiky, aby vedeli, čo sa za tým skrýva, a napriek tomu dokázali tie princípy popisovať. My dneska vieme, čo sa za tým schováva a ja vám o tom mám dneska tu porozprávať. Lenže to bolo až objavením elektronového mikroskopu sme sa k tomu dostali v roku 1950-60. Toto Isaac Newton nemohol tušiť v roku 1700. No a ja som vám ten príklad takej štruktúry doniesol aj sem. Jeden z najexemplárnejších zástupcov takejto nanoštruktúry v krídlach je morfo. Existuje ich viac druhov, morfo didius, morfo retenor a ďalšie druhy. Najväčší machry, ktorí v podstate s týmito motýlmi robia, sú Peter Vukušič a Jean-Paul Vigneron, alebo László Peter Biro, to sú ľudia, ktorí majú túto štruktúru úplne prepracovanú do detailu, vedia, čo sa za tým schováva a prečo to tak v tom motýlovi je. Na Slovensku existuje jeden zástupca, ktorého ešte z mojich detských čias som takto utíral, a je to duhovec väčší. Ja vám kľudne, ak chcete, môžem tie motýle troška poposúvať, aby sa môžete s nimi pohrať počas prednášky. Je jediný taký dobrý, kde na ňom vidíte takú kráľovskú modrú farbu, len sa treba troška v svetle s ním pohrať. No a chcem k tomu povedať ešte toľko, že všimli ste si určite taký základný efekt, že hoci na tie motýle tu dopadá biele svetlo z neonových lamp, tak napriek tomu tie motýle vykazujú takýto krásny modrý odraz. A je to spôsobené tou štruktúrou, ktorá je na krídlach týchto motýlov. A o tej štruktúre by som ja mal rozprávať. Tá štruktúra je takáto stromčeková, sú to také ako také vrstvy, ktoré sú poukladané, akurát sú veľmi tenké a veľmi strašne, veľmi malé, a budem o tom hovoriť detailnejšie. No. Ukázalo sa, že nie len takéto motýle, ale v prírode máte množstvo živočíchov, ktoré toto isté ukazujú a veľmi podobne. Páv, nič krajšie ako každý si páva vie dobre, veľmi dobre predstaviť. Akurát, že ten páv to má trošku zložitejšie. Ukazuje sa, že po analýze pavieho pera sa ukázalo,
že tá štruktúra už nie je taká, ako keby ste mali vrstvu na vrstve, ale že sú to ako niečo ako stĺpiky usporiadané. Hovorí sa tomu, že je dvojrozmerná. V prípade toho motýla je to tzv. Jednorozmerná. No a poslednou dobou boli objavení zástupcovia v prírode, ktorí majú tzv. Trojrozmernú. To znamená, že tie štruktúry sa menia aj v treťom rozmere. No a ja tie názvy tých motýlov ani si nepamätám, ani nechcem. Ale tento napríklad je zaujímavý, viete čím? Že má tzv. Inverznú opálovú štruktúru. To znamená, že opál je nerast, drahý opál, ktorý tiež vykazuje takéto vlastnosti. A jeho, tá štruktúra, keď sa invertuje, keď je opačná, tak vytvára takúto štruktúru. Napríklad tento chrobák zase má štruktúru, ktorá pripomína štruktúru diamantu. Toto sú ukážky toho, čo príroda elegantne zvláda a funguje na tom. A ja vám teraz ukážem ešte jednu vec. Viete, že nie náhodou som tu napísal takýto článok, že sensors. Toto je ukážka, že čo s tými dokážeme. Pozrite sa na tohto chrobáka, ktorý tu je. Normálne vykazuje odraz zlatej farbe spektra. Keď ho položíte do vlhkého prostredia, zčervenie. Logické, do tej štruktúry sa naabsorbuje voda, štruktúra zmení svoje optické vlastnosti a odraz je fantastický, zmena farebného spektra. Keby som prišiel s takýmto prístrojom k nemu, okamžite to zmeriam, pomievam aj čísla k tomu a viete, čo je na tom dobre? To je rovno senzor na vodu. Stačí, že ho hodíte do vlhkého prostredia a keď budete monitorovať jeho farby, tak budete vedieť, ako to vo finále dopadne. No a potešujúce na tom je to, že ľudia dnes poznajú technológie, ktorými by dokázali vyrobiť toho chrobáka. Nechcem to povedať úplne aj s nohami, ale myslel som v podstate tú štruktúru, ktorá je zodpovedná za tie fantastické vlastnosti. No a ja vám ukážem teraz takú vtipnú príhodu. Viete, keď sa človek hrá v labáku, tak kadečo skúsi. A toto je už naše. Tú zelenú muchu, ktorá sa motá po kuchyni, poznáte, že? Asi všetci. Tak už ju nemláte mucholapkou teraz. Ani to nespravíte už teraz, keď vám toto ukážem. My sme sa s tou muchou trošku pohrali a sme si povedali, že zistíme, prečo je tá zelená. A my sme vedeli, prečo je tam tá zelená. Prečo je u týchto motýlov a u všetkých týchto. Je typická kovovolesklá farba, nie je pochyb. Tak sme ju prerezali, zistili sme, že na chrbte má takéto štruktúry, takéto sú tie chlpky, ktoré vy v podstate voľným okom ani nevidíte. To sú obrázky z elektronového mikroskopu. Potom vám ukážem detailnejší záber a pozrite sa, ajhla, sú tam tieto multivrstvy, tieto vrstvičky, ktoré zodpovedajú za to, čo som vám ukázal u toho motýla. Ešte detailnejší obrázok, aj s lomom, kde vidíte také terasy. A tu sme to dokonca aj premerali. 126, 145, 140 nanometrov. No to je niečo fantastické. To znamená, že milimeter rozdelíte na 10 000 častí a jedna z tých častí je hrúbka tej vrstvy, plus minus. Aha, tak to nás ako motivovalo. Odpoveď bola, že už dobre, ešte sme to spočítali, dokázali sme to nejakým modelmi zrátať. Viete, čo sme zistili? Že je fajn, že je to dobré, naozaj je zelená. To bola naša odpoveď. No, zverím, tak takto nie. Poďme niečo s ňou skúsiť. Čo keby sme tie vrstvy dokázali nejakým spôsobom meniť? Tak niekto prišiel s takým nápadom, to strieľate čokoľvek, či poďme to skúsiť niečím meniť. A niekto povedal, že ešte chvíľu to podržím, že zober nejaké elektrické napätie, skús to na to priložiť a možno, že sa funguje piezoelektrický jav, to znamená, že s priložením napätia sa zmenia rozmery tých vrstiev. No a sme zobrali, začali sme ju tam skúšať, pajkovať a neviem čo, pri tom pajkovaní sme omylom ju zohriali. Normálne sme ju opiekli. A v tom momente sa na tej muche sme zistili, že sa mení farba. A potom sme sa už s tým pohrali dlhšie, tak poďme zistiť, že koľko teploty potrebuje. A ako sme sa s ňou hrali, tak pozrite sa, tuto vidíte elegantne, že ako sa od teploty, izbovej teploty o 20 stupňov posúva to spektrum, to je ten istý graf, ktorý som vám tu pred chvíľkou ukazoval. Ja mám túto vlnovú dĺžku, toto je zelená farba 500 a týchto 400 je už fialová. To sme krásne dokázali. A teraz výsledok, pozrite sa, tu je veľmi lacná cesta ďalej. Toto sme jej spravili na chrbte. Pomocou lasera sme jej to zohriali lokálne takto a urobili sme jej takýto C-čko, copyright, že to sme boli my. Má to tam na večné veky. Pointa je v tom, že my sme jej tie vrstvy naozaj teplom svrkli. Niečo ako keď hodíte igelitový sáčik na oheň
tak nejak tak zapracovali tie vrstvy, zmenšili sa a logicky sa nastalo k tomu posunu toho zeleného spektra na modru. Viete, toto videli sme za tým málo vedy, ako to je pravda. Ako zábavka to bolo fajn, dokonca sa to ešte aj publikovalo v časopise, aj to bolo fajn, ale my sme si povedali, že mali by sme niečo také skúsiť spraviť. Doslova to spraviť, takúto štruktúru, a to nás ako motivovalo, že poďme niečo tohto typu vyrábať. No a začali sme. Toto je ukážka toho, že aké štruktúry dnes poznáte. Ja som vám povedal, toto vie, má motýl, mucha, takúto nájdete u páva. Viete, čo je sranda? Možno by som vám dal úlohu na domov. Zistite, akú má straka. Som presvedčený o tom, že straka má fotonickú štruktúru. To nie je čierny vták, ani zďaleka. Dobre si ho pozrite. Má takú mavomodrú, krásnu, trblietavú farbu. Len ešte sme nemali ten čas jej pozerať to perie. No, a tu má príklad, toto je opálová štruktúra, drahý opál. Ľudia v technológiách už robia na tom dávno, nie sme sami. A robia sa takéto jednorozmerné štruktúry pri bragových zrkadlách, fotonické kryštálové vlákna alebo vlnovody. A lasery, ktoré majú takúto trojrozmernú fotonickú štruktúru. Ja vám tie veci troška poukazujem bližšie, toto je len taký nástroj toho všetkého. No a tuto vám chcem ukázať asi takúto vec. Toto sú najväčší machry možno dneska na robenie takýchto štruktúr až v jednom, dvoj a v troch rozmeroch, ako chcete. Tie mierky, ja neviem, či to tam vidíte z tej diaľky, ale napríklad takto, ako to zoberiem, táto vzdialenosť tu, tu v tomto prípade je 1 mikrometer, 1 tisícina milimetra. To dokážu robiť laserovými technológiami v niektorých materiáloch, nie všade. Samozrejme, je to obtiažné to urobiť, kde sa vám zachce, takže tie technológie sú relatívne náročné, ale dá sa to. No, ja prichádzam do momentu, že vám potrebujem povedať jednu vec. Ja som vám povedal, aha, vidíte, aký ten motýl má farby, ale vy by ste sa mali teraz v tejto chvíli opýtať, prečo má takéto farby. No, tá odpoveď je trošku teoretická, ale ja to urobím slušne, slovujem, už to nebude tak ako ten úvod. Zoberím si tenkú vrstvu. Tvrdím, že má tenkú vrstvu, niečo ako olejová škvrna na vode. A pustím tam svetlo s tou vlastnosťou, ktorú som vám povedal, že je to elektromagnetická vlna. Vlna. Pustil som ju. Teraz tá vlna sa na rozhraní zlomí, ale aj odrazí. Čas pôjde do toho prostredia a čas sa od toho vrchu odrazí. Výborne. Teraz urobím ďalšiu vec. Na tom spodnom rozhraní sa musí tiež čiastočne pôjde dole a čiastočne hore. To, že pôjde dole, na to sa vykašľam, tam ma v tejto chvíli nezaujíma. Ja urobím tú vec, že si ju pošlem naozaj hore. A teraz urobím jednu vec. Pozriem sa okom, ja vám sú také oko, som si to nakreslil, že táto vlna a táto vlna ako dopadli. Skúsim ich spočítať. Urobím to normálne takto jednoducho. Vlna s vlnkou spočítam a výsledok je, že sa mi zdvojnásobí. Očný vnem bude, že vlna sa zdvojnásobí, spočítajú sa tie vlnky a hovorí sa tomu konštruktívne skladanie vln, alebo skladanie vln, konštruktívna interferencia je presný názov pre tých vecov, tak aj tento termín tu dám. Čo keby som teraz zmenil farbu? Ja som vám povedal, že keď zmením farbu, zmením vlnovú dĺžku. To znamená, že táto podmienka sa už vnútri takto nesplní. Zmením ju napríklad na zelenú. Ja nemám to presne na tom obrázku ukázané, ale keď to zmením na zelenú, tak všimnite si, čo sa stalo. Táto horná vlnka začínala vrchom a táto začína spodkom. Keď ich spočítate, tak tá, keď je v pluse, táto je v mínuse a vždycky idú proti sebe, výsledok je nula. Tomu sa hovorí deštruktívna interferencia alebo deštruktívne skladanie svetla. Tak toto dopadne a ja už mám odpoveď. To znamená, keď sa to oko bude dívať v tomto smere, a uvidí len červenú, tak bude len červená. Keď prejde zelená, tá sa mu tu nezosilní. Ani modrá, ani iné farby. Keď sa to oko pohne, o kúsok ďalej, uvidí tú dúhu. Takže vy sa niekedy postavíte na mlaku, tak pod istým uhlom budete vidieť jednu a tú istú farbu, keď nefúka vietor do nej. V momente, keď sa takto pohnete o kúsok, mala by vám preskočiť druhá farba a postupne by sa vám tá dúha mala prelaďovať. Je to dané týmto efektom, ktorý som vám ukázal. No, ja to dokončím takto jednoducho. K tomu
nepoviem nič. To sú rovnice, ktoré to popíšu a ktorými sa to dá spočítať. Sú vážne jednoduché, lebo toto je ešte spôsob, ktorý sa to dá vypočítať matematicky, kalkulačkou bez numerického riešenia. Takže týmito maticami ja viem vyriešiť takéto zložité systémy, aj s týmito viacerými vrstvami, koľko chcete. A pozrite sa, toto smerujem k tej kľúčovej vlastnosti. Toto použijem a takto to vyriešim. Na dolnej osi mám vlnovú dĺžku. Sledujem, aké farby sú tam. A hore mám svetlo, ktoré sa mi odrazí a meriam to. Pozrite si, toto zrazu má kopec, teda je tu maximum, poviem to tak presne, v nejakom len úzkom rozsahu svetla. Ja tam mám infračervené vlnové dĺžky, ale to je v zásade jedno, či to bude modré, alebo viem si to nastaviť parametrami tých materiálov. Viete, čo vám chcem na to poukázať? Keď vám dám do ruky strieborné zrkadlo, ktoré máte v kúpeľni, viete, ako sa bude správať? Na tejto krivke vám ukáže zhruba rovnakú reflektivitu. V celom rozsahu. Som dosť nepresný, ale na teraz to stačí. Toto zrkadlo, tak ako som ho navrhol, vyrobené z takýchto sendvičových štruktúr, bude sa správať takto. Hovorím tomu selektívne. A všimnite si, toto je úzka oblasť tej odrazenej časti, ktorá je veľmi podstatná pre ten efekt, ktorý som vám povedal. To znamená, že ten motýl je preto to modrý. Odrazila sa len úzka časť toho spektra. Ľudia takéto zrkadlá dokážu dnes vyrábať. Viete, kde sú? Všetky filtre, antireflexné vrstvy, pokrytia vo fotoaparátoch, filtre na objektívoch a rôznych ďalších veciach. To už je bežná vec. Istá spoločnosť prišla s tým, že autá s oranžovými smerovkami kazia dizajn. Však drahé auto, strieborné a oranžová smerovka tam svieti. Prišli s tým, že by potrebovali niečo, čo bude dizajnovo to doplňať. Tak istá firma vyvinula technológiu, ktorá na tie žiarovky naparuje tenké vrstvy. A vy už ste určite také žiarovky videli, majú taký modrastý odtieň, sú niekoľkonásobne drahšie, ale sú urobené touto technológiou. Keď žiarovka zasvieti, prepustia oranžovú farbu. Ale z pohľadu odrazu, keď sa na ne dívate v zasnutom stave, tak vidíte také modrasté doplnkové spektrum. Takže keď už budete vidieť, tak viete, že za tým je plus minus tento efekt, ktorý som vám ukázal. A ja smerujem teraz k poslednej veci, aby som vám povedal ten najdôležitejší termín, nie k poslednej veci, do prednášky, k poslednej veci tomu, aby som vám povedal ten najdôležitejší termín, čo je za to zodpovedné a ako sa to bude volať. Keď urobíte napríklad toho páva, tú štruktúru, tak napríklad dvojrozmernú, tá situácia sa výrazne komplikuje. Vy musíte riešiť aj vlnu alebo svetlo, ktoré dopadá pod rôznymi uhlami a vo všetkých smeroch a výsledok je, že musíte to spočítať. Viete, komu vďačíme za to, že to takto elegantne spočítal? Volal sa Eli Jablonovič a v 1987 povedal, že o čo tam pôjde? Že sa jedná o takéto pásmo energií a vlnových dĺžok, ktoré tou štruktúrou nikdy neprejdú. Hovorí sa tomu fotonicky zakázaný pás z anglického photonic band gap, a je to najdôležitejšia a najkľúčovejšia vlastnosť všetkých týchto kryštálov. Takže keď to zoberiem ešte raz, na zopakovanie toho, viete, čo je photonic band gap tohto morfa? Tá modrá. Tá neprejde. Na stranu gumne sa nedostane. Odrazí sa k vám. Takže ten photonic band gap, alebo fotonické zakázané pásmo, tá najdôležitejšia vlastnosť je v tomto grafe vyzerá takto a u toho motýla je to takéto jednoduché. No, viete, na tom je pekné to. Keď to viete počítať, asi by sme to mohli vedieť aj navrhnúť. Mohli by sme to dizajnovať. To znamená, že ja to navrhnem, niekto to spraví a sme blízko tomu, aby sme vyrábali takéhoto morfa. Takže niekto to už to vieme spočítať a teraz vám ukážem, ako to vieme urobiť. Tých technológií tam mám. Asi také tri vám ukážem, s ktorými máme skúsenosti my, ale je ich viac. Ako berte to tak, že ľudia kadečo skúšajú. Všetko sú to tzv. Litografické technológie. To znamená, zoberiete si fotocitlivý materiál, na fotocitlivý materiál zasvietíte svetlo a potom ho vyvoláte. Nejaký proces plus minus podobný výrobe fotografie. To znamená, že potrebujem osvetliť nejaké plôžky. Lenže nezabudnite na jednu vec. Stále hovorím, že to musia byť štruktúry,
veľké 100 nanometrov. Ak to nebude 100 nanometrov, to nebude fotonický kryštál, nebude to nikdy takto fungovať, ako som vám povedal. To znamená 10 000 na milimetra. Všetky tie veci a masky a všetko, čo budete robiť, musí byť takéto. A toto sú spôsoby, ako to urobíme. Zoberieme napríklad laser, laserový lúč z lasera, rozdelíme ho na deliči, to je také ako niečo ako polopriepustné zrkadlo, necháme ho dopadnúť na vzorku a dochádza tam k skladaniu vln, k podobnému, ako som vám pre chvíľu ukázal s tými vlnovkami. A výsledok je, že dostanete takúto interferenciu, to je súbor prúžkov na vzorke. Takto to vyzerá v labáku, napríklad u nás, kde to dopadne sem, tu sa to rozdelí a vidíte, už prichádzajú dva lúče a tie lúče dopadnú na túto vzorku a pomocou nich naexponujeme tú štruktúru. Výsledkom je, že dostávame rôzne typy štruktúr. Pozrite sa, aké pekné povyrábame. Takto sme si to navrhli, že takéto by sme chceli dostať a takéto sme dostali. Toto sú tzv. Jednorozmerné, toto sú dvojrozmerné. Ďalšia vec, aby ste zistili, že ste ich vôbec spravili, potrebujete na to stroje, ktoré to dokážu vidieť. A taký stroj je napríklad atomový silový mikroskop. Je to stroj, ktorý dokáže pomocou hrotu atomovo ostrého chodiť po povrchu vzorky a sledovať zmeny toho povrchu. No a toto, keď sa pozriete, je presne tak získané. Schválne, keby ste chceli vedieť, veľkosti týchto dierok sú niekde na úrovni okolo 400-500 nanometrov. To znamená, stále hovorím o tých číslach, menej ako 1 mikrometer. A ja som tie štruktúry zo sebou tu nejaké donesol. Kľudne vám ich nechám, aby ste videli, že ako vyzerajú. Ale spravím jednu vec, aby ste mi verili, že tam sú. Keby mi niekto zhasol na chvíľu svetlo. Vidíte, stredom svieti môj lúč a tie ďalších 6 by ste mali vidieť rozhádzaných po strope. Difrakcia na mriežke, ktorú sme vytvorili. Môžem to ešte skúsiť premietnúť aj niekde inde. Vidíte to tu napríklad? Alebo táto bude mať takto ďaleko od seba. No, tá, čo sa vám viac páči, môžeme to svetlo vrátiť, ďakujem. Tá, čo sa vám viac páči, tak tá je práve horšia. Ona má 5 mikrónov ďaleko veci a tá druhá má 500 nanometrov. Tu si viac považujeme. Takže čím ju spravím menšiu, tým do väčšej vzdialenosti rozhadzuje od seba tie bodky, ktoré ste videli. Sú tu a vy, keď sa budete s nimi hrať, dostanete, kľudne vám to môžem posunúť, uvidíte na nich ten efekt, čo vidíte na mláke, motýlovi alebo podobné veci. Takže kľudne, nech sa páči, môžete sa s nimi pohrať. Ja spravím aj to, že vám posuniem toho motýla, ja už teraz nebudem potrebovať. A mám ešte jedného motýla takého, ten by mohol ísť medzi vás, ten sa volá Uránia, to tiež lieta, myslím, že Ceylon, alebo nejaká taká oblasť to je. A dobre, a ja môžem v tomto pokračovať. Túto technológiu, ktorú som vám ukázal, sme využili ešte na jednu vec. Ja skôr to vidím tak, že nemá zmysel, aby som vám odtiaľ ukazoval hologram. Keď do jedného lúča, ja to vrátim ešte o krok späť, do tohto miesta tu vložíte nejakú postavičku. Moji chalani tam v labáku vložili sloníka skleného a tak máme hologram so skleným sloníkom, skleneným. Mám tu hologram, treba na ňo zasvietiť laserom, ja vám ho pustím. Presne touto technikou dokážeme vyrábať hologramy. Možno dve slova k tomu hologramu, alebo to bude vec na predmet na diskusiu, kľudne nech sa páči. Ide o to, že dokážete na holograme vidieť fázový záznam. To vám teraz chvíľu asi nič nehovorí, ale dokážete tam vidieť rôzne uhly. To znamená, vy si dokážete tie predmety pozrieť sa aj za stenu, pozrieť sa z rôznych uhlov. U štandardnej televízie, ktorú v podstate máte doma, aj keby ste si kúpili 3D televízor, tak to je stereoprojekcia v princípe a vy tam vidíte len pod konkrétnym jedným uhlom, ako to tie kamery zaznamenali. Ale hologram má informáciu o všetkých uhloch. Takže môžete sa potom prísť pozrieť doslova, ako to funguje. Troška potom spravíme prítmy a môžeme sa s tým hologramom pohrať. Ja ho mám tu na stole položený. No, dokončím ešte tie zvyšné technológie, to bude také rýchlejšie. Urobili sme si aj takúto. Je to niečo ako vyšívací stroj,
Len ako ihla u mňa poslúži optické vlákno, ktoré je veľmi ostré. Viete, čo je optické vlákno? Vyzerá napríklad takto, jedno som zo sebou priniesol, už teraz je veľmi tenké, vidíte. Jeho hrúbka schválne je asi dvakrát taká ako váš vlas. Váš vlas má zhruba okolo 50 mikrometrov, podľa toho, či ste blondiak alebo čierny. Ja mám také 50 mikrometrové vlasy, keď mám. Tieto vlákna, ktoré mám tu, ešte špeciálne zahrotíme. Majú špičku, ktorá má 100 nanometrov, vidíte ju tu. A pomocou toho vlákna chodíme ponad vzorku a osvetľujeme ju bod po bode a dokážeme vyrobiť takéto štruktúry. Pozrite sa, celkom to vyzerá zabavne. Ten smile face, alebo ten smiley, ktorý tam je, má od ucha k uchu veľkosť 14 mikrometrov a dierky sú vzdialené len 500 nanometrov. Takéto štruktúry dokážeme vytvárať na rôznych povrchoch. Toto vidíte priamo pohľad z laboratória, kde sa to exponuje modrou farbou a dopadá to na fotocitlivý materiál a ten záznam je tu vidieť. Máme ďalšiu techniku. To vidíte ukážku z toho, že som pre túto príležitosť dal spraviť v laboratóriu tento nadpis, veda v centre. Keby ste chceli vedieť, je veľký, no, vošiel by sa do priemeru vlasu, celý ten nadpis. Je to urobené technikou, ktorá používa tento lúč laserový a rozmieta ho tu pomocou galvanomechanických skenerov. Viete, aké sú to skenery, ktoré sa používajú v laserovej show? Vnútri majú dve zrkadielka, ktoré jedno rozmieta horizontálne, druhé vertikálne a vy dokážete s tým nakresliť, aký chcete obrázok. Dokonca aj animovať to ešte v čase, takže nie je s tým problém. No a moji kolegovia vyvinuli systém, ktorý už zabudujeme dneska do mikroskopu a v mikroskope dokáže takýmto spôsobom vykreslovať obrázky. Keď ich vykreslia na stenu, budú veľké, keď ich zobrazíme cez objektívy, budú malé. Vieme to vyrobiť, tak ako som vám povedal, na úrovni tohto, čo som vám ukázal, zhruba vlasu, aj menej, samozrejme. Aj menej, len treba sa s tým trošku pohrať, bude to potom krajšie. Ja som dokonca chcel tú fóliu zobrať, do ktorej to vypálili, ja som ju zabudol doma, lenže naposledy sme boli na noci výskumníka v Bratislave a vtedy moderoval večer Vlado Hoštinár a prišiel k nám a my sme mu vravili, že vypálime vám meno, tak sme mu vypálili Vlado tak do fólie a dali sme mu to a on vravil, a kde to tam je? No treba asi kúpiť mikroskop a Tak si to vtedy aj zobral domov, tak naozaj je to fakt malé, ale viete čo, ja som vám to neukázal preto, my s tým robíme takéto veci, to je náš zámer. To sú rôzne vlnovody, ktoré sa robia na povrchoch čipov a ktorých je zámer vytvárať fotoniku na čipe. Čiže robiť niečo ako integrované obvody len pre svetlo. Takže tak toto je zámer takejto technológie. No a ja teraz vám už ukážem iba pár aplikácií, čo sme my vyrobili takýmto spôsobom. Urobili sme LED diódu. Povedali sme si, čo keby sme tie štruktúry dali na LED diódy? Čo by sa stalo? No tak sme to urobili. Pozrite sa, napríklad, toto je ukážka takej štruktúry, ako má mucha, ale my sme ju prilepili na chrbát tohto lejzra a tak toto selektívne zrkadlo vylepšilo jeho vlastnosti. Normálne sa tu odrazí na tejto zadnej hrane čipu okolo 30% svetla, s týmto zrkadlom 97%. Fajn, jedna z vecí. Ďalšia. Ľudia sa začali hrať s tým, že z účinnosti diód, každý tu bojuje o každé percento, a zistilo sa, že keď sa na diódu, poviem vám to teraz takým princípom jednoduchým, keby ste vošli do bazéna a zasvietili by ste batérkou smerom hore, nie všetko svetlo vyjde na hladinu. Čas svetla sa odrazí dole do bazéna. To isté je aj v LED diode, v tom čipe. To svetlo vyrobíte tu, niekde, ale ono hore všetko nevyjde. 30% sa stratí. Vráti sa nazad, ale už sa ho nikdy nedostane, už sa viac menej, poviem to tak slangovo, tu sa mi to odpustí, zožerie. To znamená, že to svetlo, ktoré z tej diody neunikne, z toho povrchu, tak som o neho prišiel. A sú to relatívne veľké čísla. Tak sa prišlo na to, že by sa mohlo štruktúrovať ten povrch nejakým spôsobom, poškrabať ho a výsledok je, že by sme vylepšili tie diody. Toto je ukážka týchto chlapcov, ktorí publikovali v 2004. spôsob, ako na takúto diodu, ktorá je na povrchu čipu urobená. Táto je bez a táto je so štruktúrou.
Ďalšia z významných vlastností je, ja som vám predsa ukázal, že keď na taký fotonický kryštál, ktorý som tu mal zasvietiť lézrom, tak takto rozhodil svetlo a porobil farebnú hviezdicovú oblohu. To je ukážka difrakcie, to znamená, že bude rozťahovať žiarenie. Mohlo by to byť zaujímavé na to, že keby ste takúto diódu vyrobili, takže budete vedieť nejakým spôsobom upravovať smer, že, alebo uhol, do ktorého bude svietiť. To je veľmi významná vec, ak by ste napríklad chceli diódy naväzovať do tenkých optických vlákien alebo podobných vecí. No a takto sme to spravili. Áno, pardon, má väčšiu účinnosť, zmerali sme to, pozrite sa ešte, čím menšie dierky sme jej porovili, tým viac svietila. Takéto dierky mala, takto svietila z tých dierok a bola naozaj lepšia ako tá kolegyňa, ktorá tie dierky nemala. Pozrite sa, toto sme urobili tej diode. Hlavne to skúsim vám tie rozmery približiť. Toto je priemer tej oblasti, odkiaľ svieti. Toto je ukážka toho, kde to je tá dioda a odtiaľ to svieti. Toto je priemer vlasu. Na priemere toho vlasu sme jej tou technológiou vyrobili tento kríž. Toto je robené tou technológiou s tým zahroteným vláknom, kde sme tým špicom do toho išli. A takto tá dioda svieti potom. Takto vyzerá, pozrite sa, toto je ukážka štruktúry, ktorú sme jej spravili a takto tá štruktúra svieti. No a ešte ďalšia vec. Teraz by ste sa možno opýtali, tá dioda bude pekne drahá, čo? A to vám poviem. Za to by bol aj kýbel diód možno normálnych. To znamená, že si Boh vie, koľko účinností neušetril. No tak sme rozmýšľali, že ale by sme niečo jednoduchšie nájsť. No a dobrý spôsob sa nám ukázal ten, čo keby sme vyrobili, použili tie technológie, keď si už raz vyrobíš takúto štruktúru, ako som vám poslal, čo keby sme na ňu len otláčali nejaké materiály, ktoré sa dobre dajú otláčať. A mám taký materiál so sebou, môžete sa s ním kľudne pohrať, to je taká gumička. Je to materiál na báze tzv. Siloxanov. Je dokonca ešte biologicky kompatibilný. A je opticky dobrý. On je tak krivo odrezaný, ale keby ste chceli, mám tu z neho odliatú aj šošovku. Aj tu vám môžem požičať. A je taká mekučka. No a tento materiál sme vyliali na tie štruktúry, ktoré som vám ukázal. Vyrobili sme membrány a mám ju. Ja som aj tú membránu zo sebou priniesol. Teraz skúsim ten efekt znova. Pozrite, teraz je to už priehľadné, už vidíte, že to tu mám. A ja to, no, nebude, môžeme skúsiť svetlo, ale... Troške šťastia. No, pozrite sa, kde mám, no, to je ten problém, že ona je strašne ďaleko, toto je ešte taká ušia. Vidíte, kde je druhé maximum, až tam. A tam je vzadu pri vás ďalšie, takže ona funguje. Môžete si ju tiež popozerať, uvidíte tie duhy na nej v svetle, je tam, nech sa páči. Len už môžeme to svetlo vrátiť, ďakujem. No a tá dioda potom aj takto svieti. Vidíte, keď to takto rozhadzuje farby, tak aj do takéhoto kužela upraveného svieti. Toto už je také možno skôr ukážka toho, že ako to je a nie je to až také zaujímavé. My vieme, že to je a je to dobré, ale pre vás ešte na záver mám tri také slajdy, ktoré by som vám chcel povedať. O fotonických štruktúrach, kde sa používajú a čo by mohlo v tej fotonike a optike byť ešte také atraktívne. Pozrite sa, toto je tzv. Fotolické kryštálové alebo kryštalické vlákno. Stretnete sa s rôznym názvom. Predstavte si toto vlákno, ktoré tu mám, o hrúbke dvoch vlasov. Niekto zobere a nadierkuje do neho takýchto tisíce dier. Tá technológia, ako sa to robí, je trošku taká iná, ako som povedal. Urobia sa rúrky, sa naskladajú, malé tenké sklené rúrky, takýmto spôsobom, ako vidíte tu, do jednej väčšej a potom sa to pri teplotách topenia skla, kremenného skla, niekde okolo 1900 stupňov, vytiahne v tavnej peci a urobí sa z toho takéto tenké vlákno a vytrhne to. A potom bude takéto deravé. Vlastnosti jeho, viete čo, poviem vám úprimne, v roku 1900... 90, keď ho firma Blaze Photonics ako spin-off firmy, ako spin-off univerzity v Bath objavila, tak sa od toho čakali strašné veľké veci.
Ja osobne si myslím, že až také veľké sa nestali. Má niekoľko aplikácií, kde je veľmi významné a kde s ním naozaj dneska počítame. V skutočnosti napríklad je veľmi dobrý senzor na plyny. Do tých oblastí, dovnútra, do tých dierok, keď sa dostane plyn a vy cez neho pustíte svetlo, tak on sa správa ako ten fotonický kryštál. Vidíte, tuto to mám tak troška nakreslené. Pustíte do ňoho všetky farby svetla, ale jedna vypadne. Ale keď tam do ňoho strčíte nejaký plyn, tak sa to posunie. A budete to vedieť určiť, koľko to je. Skôr sú zaujímavé tieto vlákna, kde sa takáto mriežka do vlákien dáva. A tá sa hovorí, že to je tzv. Bragová mriežka vo vláknach. A táto bragová mriežka vo vláknach je oveľa zaujímavejšia. A tie vlákna sa komerčne dajú kúpiť. A používajú sa už v rôznych zariadeniach a systémoch. Ani si to v podstate možno niekde už neuvedomujeme. Mám pre vás ešte takúto atraktívnu fóliu. Hovorí sa tomu tzv. Na posledných konferenciách som sa stretol už s niektorými veľmi zaujímavými vecami. A hovorí sa tomu tzv. Optická pinzeta. Ukázala sa jedna vlastnosť svetla. Ja som vám dneska na začiatku povedal, že až sme sa na tom smiali, že aká mrzká fólia. Elektromagnetická vlna. To znamená, že je tam intenzita elektrického pola a magnetického pola. Ak tam sú, to znamená, že keď do takéhoto pola vložíte malú čiastočku, tak sa bude nejak správať. To pole bude ovplyvňovať. A to sa ukázalo, že sú tam sily, ktoré viete, čo urobia. Keď sfokusujete to laser, nejaký zväzok žiarenia, tak spôsobia to, že gulička, ktorá sa tam ocitne, bude priťahovaná vždy do stredu. To je úžasná vec. To znamená, že vy svetlom uväzníte tú guličku. Nesmie byť veľmi veľká. Rádovo dneska sa pracuje s guličkami 10 mikrometrov. A toto tie obrázky, čo tu vidíte, to ľudia naskladali pomocou svetla. Nájdete krásne videá na YouTube, kde ešte aj s hudbou to synchronizujú a celé tie guličky nechajú tancovať pomocou svetla. To sú nádherné, nádherné zábery. Napríklad vám ukážem takýmto spôsobom, pozrite sa, ich dokážu ukladať tieto mikroguličky. Možno sa opýtate, na čo to je dobre. Čo ja viem, možno na transport buniek. Bezdotykový, svetlom. Tu je takýto obrázok, tento tractor beam. To je taká anekdota skôr na to. Ľudia, keď objavili princíp toho, že sa svetlom dajú veci chytať, tak bola predstava, že aký veľký ten objekt dokážeme chytiť. No a že by ako vlúčom sme dokázali premiesňovať aj kravu, alebo povedzme tento traktor, tak to je ten druh toho vtipu, ktorý tu vidíte. Ale tá vízia toho, že ako to používať, je zatiaľ na úrovni 10 mikrometrov. Nečakajte zatiaľ nič väčšie. No a toto je taká posledná oblasť, do ktorej sa aj my púšťame. Hovorí sa tomu Lebon Chip. V preklade slovenskom je to laboratórium na čipe. Dneska všetci chcú robiť z DNA. Máte toho veľmi málo. Koľko to zoberiete obyčajne od nejakého človeka, to sú malé množstva. A je potom zaujímavé, keď máte s malými množstvami, viete vyrobiť. To znamená, že na čipe, tak ako máte, ako dakedy sa vyrobil lebkový čip alebo integrovaný čip, tak je dneska snaha vyrobiť analýzu takýchto biologických materiálov na čipe. Toto, čo vidíte tu, sú červené krvinky, ktoré sa zachytávajú na takto štrukturovanom materiály, takomto zariadení, kde sa zachytia, zápätí sa tam nejakým mikrooptickým systémom. Toto, čo vidíte, napríklad sú mikrošošovky, strašne malé, ktoré vy viete urobiť tou technológiou, ktorú som vám tu pred chvíľou ukázal. Už teraz mám jednu doktorantku, ktorá takéto mikrošošovky rovno pripravuje touto metodou. Dáte tie mikrošošovky nad to, začnete ich nejakým spôsobom osvetľovať, tuto vpúšťate tú krv, z druhej strany vyberáte plazmu, musíte tam zabezpečiť tlak a na veľkosti centimetra dvoch dokážete zanalyzovať nejakú vzorku, oddeliť od červených krviniek, prípadne niečo iné. Tam je tých možností obrovské množstvo. Toto je ukážka takých kanálikov, aby som nehovoril niečo, čo robia ľudia vo svete. Toto sú naše výsledky. Túto vidličku už urobila v tomto roku doktorantka a toto je ukážka kanálika, to troška zle vidieť, v reze. Že tadiaľ to už dokážeme pustiť nejakú veľmi malé množstvo biologických materiálov. Ja som skončil. Ja vám ďakujem za pozornosť a toto sú ľudia, ktorí mi pri tom všetkom pomáhajú a mali tu predstavenie množstvo ich výsledkov.
sme fajn skupina a tešíme sa z toho, že môžeme s fotonikou a so svetlom robiť. Ďakujem spolupráci ľuďom, ktorí mám aj tu v Bratislave, na elektrofakulte, na ústave a samozrejme štátnej pomoci v oblasti projektov. Takže a vám za to, že ste to vydržali do konca tej prednášky. Ďakujeme veľmi pekne, pán profesor, za skutočne výbornú prednášku a myslím si, že mi dáte za pravdu, že pán profesor si dal tú námahu a teda ozaj priniesol praktické ukážky. Ja teda dávam priestor vám otázke, teda, či máte nejaké otázky, môžete sa zapojiť do diskusie a z niečo navíma. Iha, to toľko rúk, ale dáme teda prednosť tuto mladým, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, či sa svetlo dá ohriať. No som vedel, že najmladší majú najťažšie otázky. Keby si ma dobre počúval na začiatku, tak vieš, že ja ani neviem, čo je svetlo. No, úprimne povedané, svetlo sa niekedy správa ako vlna, niekedy ako častica a nemám skúsenosť tým, kde by som svetlo ohrial. Je to, v prvom rade začnem od toho. Niekto povedal, že ak je to častica, tak je nehmotná. A to už je dosť problém, keď niečo nemá ani hmotnosť ešte, aby som to ohrial. Ale ja, nehnevaj sa, ja lepšie ti neviem odpovedať. Ale žiarovka je horúca. Ďakujeme pekne. Áno, to je fajn. To možno tá otázka znie, že ako vzniká to svetlo. Ako vzniká svetlo. To vlastne to teploty. Môžeme to povedať. To, na toto by som už lepšie odpovedal. Ako vzniká svetlo, áno, ja to zopakujem, svetlo. Aby sme to mali na zázname. Ďakujem, nech sa páči. Musím to rozdeliť. Keď pôjdem a opýtate sa, ako je to vo wolframovej žiarovke, tak svetlo vzniká týmto spôsobom. Ide tadiaľ elektrický prúd. Elektrický prúd rozvibruje atómy, ktoré stoja vo svojich polohách a vzniká tam v tom momente tou vibráciou tepelný pohyb. To už je fajn, je tam teplo. Keď sú tie vibrácie malé, je to svetlo, ktoré nevidíte. Žiarovku, keby ste pomaličky rozžavovali, povedzme na úrovni špirály, ktorú máte doma, niečo podobné, ohrevné špirály, tak ju ledva vidíte, je to v oblasti infračerveného žiarenia. Vyšším prúdom rozkmitávate atómy viac, energia, ktorá sa uvoľňuje, je vyššia a začína svietiť. Dostávate sa do oblasti viditeľného svetla. Aby žiarovka svietila dosť vo viditeľnej oblasti spektra, musíte ju zohriať niekde na úroveň 3000 Kelvin. Dá sa to presne zrátať, je to podľa Planckovho vyžarovacieho zákona. 3000-3500 Kelvin. A teraz vám poviem, niekto vám ide predať tzv. Xenon Blue žiarovku, tak by mal vám napísať, že vydrží aspoň 4200 Kelvin. Lebo čím vyššia je teplota, tým bude belšie svetlo z nej. Posúva sa to smerom k modrej farbe spektra. Takže už viete, podľa farby spektra, keby som mal tú žiarovku, tu by som vám to aj ukázal, ale nikto tu nemá žiarovku, lebo týmto spektrometrom by som vám ju zmeral. Toto sú všetko LED diody. A to, čo som vám ja tu dneska prezentoval, je troška iná povaha vzniku svetla. A práve vďaka tomu, ešte teraz sa vrátim, tá otázka, ak to takto myslel, je potom výborná. Lebo pri tej žiarovke obrovská časť energie spadá do oblasti infračerveného svetla, ktoré túto miestnosť neosvetlí. Ale prúd spotrebuje. Kdežto tie diody majú veľkú časť energie minútu len na to, aby vykonali elektróny v prechodí medzi jednotlivými hladinami v tom čipe a efektivita je výrazne vyššia. Skúsil som to takto jednoducho povedať. A tento objav povedal Planck v Planckovom vyžarovacom zákone o tej žiarovke a presne vieme nakresliť spektrum, akým svieti. Ďakujem pekne. Môžem poprosiť vysvetliť, čo to je LED dioda. Áno, LED. Áno. Všade sa s tým stretávame, ale neviem, na akom princípe to pracuje. To slovo je light emitting diode, svetlo emitujúca dioda. A znamená to takúto vec, a ja som vám ich tu dneska prezentoval. Jedinú štruktúru som tu mal nakreslenú. Princíp je asi takýto. Musíte do čipu, ktorý je zodpovedný za vznik toho svetla, priniesť elektrický náboj. To sa robí pripojením napätia batérie, jednoducho povedané.
dovediete tam prúd. Musíte ale zabezpečiť, aby ten prúd a tie elektróny, ktoré tam cez ten čip idú, preskočili, dostali ste ich na isté hladiny a z tých hladín skákali smerom do iných hladín. Pri tom preskoku vyžarujú energiu. A tá energia je v oblasti viditeľného svetla, ak tá dióda je taká, ak je v oblasti infra, je zase infračervená dióda. Dobre, to odpovedám na jednoduchej úrovni, ťažké, môžem skúsiť. Pri zmene elektrón, keď preskočí z jednej hladiny na druhú, uvoľní sa energia. Keby som to povedal inak, vyhodíte kameň z balkóna, tak mal nejakú energiu na tom balkóne, keď dopadne na zem, tak o tú potenciálnu energiu prišiel. Ale on tú energiu tým, že dopadol na zem, uvoľnil niekde a napríklad sa zohreje tá zem, alebo sa to zaiskrí. To je taký veľmi lacný spôsob vysvetlenia, ale snažím sa. A v prípade tých elektrónov v tom čipe je to niečo podobné. Sú na nejakých hladinách, keď skočia nižšie, tak sa uvoľní energia, tá energia ide v podobe svetla. A je to relatívne veľmi účinný proces, pretože pokiaľ niektoré neskočia dole a len preletia tou štruktúrou, tak to sú tie straty. Pokiaľ skočia dole tam, kam majú, tak to nie sú straty, ale to je to, čo máme ako svetlo. Ja neviem, môže byť? Ďakujeme, nech sa páči. Pán profesor, vy ste vynikajúci príklad aplikovaného výskumu. Vôbec sa nedivím, prečo si vás pozvali aj Číňania. Mám taký pocit po vašej prednáške, som možná pochopil, my sme tu mali prednášku nejakého kvantového fyzika, on pohovoril, najutajenejší projekt súčasnosti u Američanov a Číňanov je kvantový počítač a ja som nadobudol ten pocit, že to utajovanie je, že to bude nejaký optický počítač. Z celej tej prednášky mi z toho vychádza, že aj už fotonické vlákna náhrada optických vláken, konštruktívna, deštruktívna inferencia, interferencia. To môže byť nový druh toho hardvere týchto svetelných počítačov, viacnásobné vrstvy, fotonicky zakázané pásmo, to môže byť nejaký ten firewall, či jak sa to po anglicky vyslovuje. Môžete otázku naformulovať? Áno, ja to tak trošku hodnotím laicky, poučeným prednáškou. Čo sme tu, jak si tam, otázku. Takže otázku. Alebo ste chceli... O chvíľu, prepáčte. Ďakujeme, to bol postreh. Ale môžem k tomu niečo? Mne sa veľmi páčilo, fantasticky ste to prepojili, tie prednášky aj s tým kvantovým počítačom, aj s tým svetlom na čip. Viete, ono to je fakt pravda. Ja skúsim povedať jednu vec. Rýchlosť, ktorou sa šíri elektrický signál, je nejaká, ale rýchlosť, ktorou sa šíri svetlo, viete, aká je všetci. A v prípade materiálov alebo skla je len o 1,5 krát nižšie, ako je 3×10⁸, čiže 300 000 km za sekundu. A to je tá obrovská výhoda svetla. Ale čo je nevýhoda a kde máme problém? Viete, koľko súčiastok bolo treba do televízora, aby fungoval? Tranzistorov a kadejakých rôznych iných typov polovodičových súčiastok. To je problém všetko, toto potrebujeme vyrobiť aj v oblasti optiky. Zoberte si úplne primitívnu vec, ako je rozdeliť signál elektrický. Však zoberiete a takto dva droty spojíte. Ale toto v optike je fuška. To delenie svetla, keď urobíte zle a pod zlým uhlom, tak v jednom mieste sa vyžiari, sa stratí a v druhom nebudete mať nič. Toto sa veľmi citlivo musí robiť na úrovni svetla. Ale prepáčte, môžeme pokračovať, ale mi sa to páčilo, tak som na to skúsil. Mne sa páči, samozrejme, môžete reagovať. Tuto máme ďalšieho mladého muža. Dal by sa spraviť kroksov radiometer opačne, že by netlačil, ale ťahal? No prosím vás, nedávajte mikrofón deťom. Dneska tu máme takú malú detskú univerzitu, oni majú, že? Áno, oni ako poprvé, keby si mi trošku povedal, čo je to za stroj, ja napriek tomu, že som profesor, všetky nepoznám stroje, poznám kruksov mlynček. Myslel to? Kruxov mlynček je zariadenie, pre ostatných skúsim povedať, kde sa ukázalo, že tokom fotónov alebo svetla sa dá roztočiť vrtulka, pokiaľ je veľmi citlivo spravená. Čiže existuje tzv. Svetelný tlak. A jeho otázka znie teraz, že či sa dá ťahať. Ja to doplním, ako ste hovorili, ako hovorili pani maličkých
maličkých molekúl alebo maličkých nanoobjektov, tak v podstate ťahať tú vrtuľku, nie tlačiť. Nedokážem ťahať veľké veci s týmito lúčami takto, ako to je, tie sily sú strašne malé. Snažím sa rozmýšľať s vami, ale pripadá mi, že asi takto, ako som to ukázal, to nevieme spraviť. Momentálne viete, čo je problém? Pri tých pinzetách je veľmi dôležitá vec, že to musíte takto sfokusovať a veľmi husto. Tá intenzita tam musí byť obrovská. Obyčajne sa to robí laserami. Laserom zasvietite a tu je vysoká hustota, aby tie sily boli dostatočné. Takže aj veľmi malú časticu potrebujete relatívne veľkú silu, veľké svetlo, ktoré to tam ukáže, udrží. Ten kruxov mlynček, čo som videl, tak to sú riadne lopatky. Ďakujeme pekne. Super. Nech sa páči. Môžem ešte ja. Sme v knižnici, tady sú najrôznejšie záznamové metódy. Dneska som sa dozvedel, že USB kľúčiky, aj moderného typu, že majú obmedzenú životnosť nosiča dát. A ste tu spomenul laserové popisovače. Vidíte možnosť uplatnenia archivovania dát klasického typu knihy? Nie, neurekom sa tlačí, vydávajú nové. Na nejaké mikrofiše nového typu? Viete čo? Čo ja poznám, prepísať. Bol pokus o vytváranie tzv. Optických pamätí. To je fajn, akože asi na toto myslíte. Existuje taký jav, kde pomocou svetla viete dočasne zaznamenať proste tú svetelnú stopu a dokonca aj prepísať to. Hovorí sa tomu tzv. Fotorefraktívny jav. Zmeníte v danom mieste vlastnosti toho materiálu tým, že zmeníte jeho index lomu. To je jedno, čo to je. Je to proste nejaká optická vlastnosť. A inou farbou, napríklad červenou, to viete potom prečítať. Mám dokonca kolegov, ktorí sa tým zaoberajú, ale mám pocit, že sa to nedotiahlo do tieto technológie, do stavu, že by sme toto išli robiť. Neviem vám povedať prečo. Ono, viete, tá súťaž. Keď nájde niekto spôsob, ako dostať 32 GB RAM na čip, tak tá optika tam zďaleka nebola. A tým pádom tú súťaž možno dopredu prehráva. Neviem vám presne všetko odpovedať, ale zhruba takto mám pocit, že v tej optike sa tie optické pamäte tak neujali. Alebo nevidím, že by išli tak dopredu. Ďakujeme. Ešte tam máme otázku. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať na golfovú loptičku, prúdne ako golfové loptičky, čo ste hovorili na začiatku. Skúsiť to vysvetliť. Pokiaľ pustíte nejaký objekt v kvapaline alebo vo vzduchu, to je v podstate skoro jedno, tak za ním vzniká turbulentné prúdenie. Dôvod je ten, že obteká ho vrstva vzduchu alebo vody, a aby ste mali dobrý aerodynamický tvar, tak musíte spraviť, najlepšia kvapôčka sa ukazuje. Aj dizajneri, aj všetci, čo robia s hydrodynamikou, aj Formula 1, sa snažia ťahať do kvapôčky tie aerodynamické tvary. Pretože za to kvapkou znižujete turbulenciu. Pokiaľ vám prúdia, totiž to ide o to, že keď prúdia kvapaliny, tak prúdia v tzv. Vrstvách. Ako náhle vy tie vrstvy porušíte, tak sa tie vrstvy trhajú a vznikajú turbulencie. Každá turbulencia za takýmito objektami spôsobuje silu, ktorá spomaluje ten objekt. Gulvočka sama o sebe je nie dobrý aerodynamický tvar, alebo nie najkvalitnejší. Horšia je ešte skladná tabuľa, aj keby ste ju tlačili. Ale za tou guličkou vznikajú relatívne veľké turbulencie. Tým, že tam ja spravím takúto vrstvu perforovanú, stane sa jedna vec. Vytvoríte na povrchu lodičky stojacú vrstvu. Vrstvu vzduchu, ktorá tam stojí a má styk s ďalšou vzduchovou vrstvou. Takže viete, čo robíte? Triete vzduch o vzduch. A to je celkom fajn a oveľa lepšie, ako keby ste treli povrch guličky o vzduch. A nie je to žiadna zvláštnosť, že sa takéto štrukturované povrchy používajú niekde pre vylepšenie aerodynamických vlastností. Neviem, či som bol dosť dobrý. Ďakujeme pekne. Nech sa páči, má ešte niekto otázku? Áno, nech sa páči. Ja len trošku k optickým polovodičom niečo, že som myslel, že to sa tu bude aj trošku hovoriť.
Ja som tu priniesol celú sériu týchto LED diód, tak nechcel som vás sklamať, ale preto sa teším. Nie, pardon, ja som myslel, že pre nejaké vlastnosti, ktoré by sa dali použiť, keby sme chceli optické počítače napríklad, nie na elektrickom principe, ale optickom, že niečo také existuje. Ale stále ako poviem to takto. Aby ste to znamená, že potrebujete svetlo, ktorým budete prenášať signál alebo informáciu. To znamená, že potrebujete prepoje optické vlákna. A na to máte všetky typy polovodičov a diód. Viete čo? Tuto mám napríklad diódu, ktorú používate vo vašom diaľkovom ovládači. Nikto z vás ju nevidí, ale keď chcete spektrum, vám môžem ukázať, ako zmeriam. Máte diódy, ktoré sa používajú na prenos informácií v optických vláknach. Sú 1550 a 1330 nanometrov. Ani tie nevidíte. A teraz, keď pôjdete, by ste chceli ísť na tie optické počítače alebo čo, tak potrebujete pracovať v týchto oblasti vonových dĺžok. Takže polovodiče, ktoré preto sú, ja vám ich viem povedať, ak chcete. Nie, takto. Čo sa týka elektrotechniky, to je jasné všetko. Čo je LED dióda a tak ďalej, jak to funguje. Áno. Ale keby sme chceli namiesto elektrického prúdu používať iba svetlo, fotóny. Či na to existuje niečo, čo vie zabezpečiť napríklad, jak sú LCD displeje, že vlastne niekedy prepúšťa, niekedy neprepúšťa, či existuje niečo rozumnejšie už na to. Optický spinací prvok, alebo? Tak, optický spinací prvok, tak. Ja už viem čo myslím. Sú tzv. Modulátory svetla, optické na tomto princípe. Takže to je čiastočná odpoveď, čiže viete to rôznymi javmi blokovať to svetlo, ale my sme tiež nejaké optické spínače sa pokúšali spraviť, napríklad na kvapalný vlak, na rôznymi vecami, ale to je také, no neviem, či to je dosť dobrá odpoveď všetko. No, ja som dúfam niečo, že na ten kvantový jav. Nie, to, viete čo, poviem vám úprimne, Na kvantový jav a tie optické počítače a čo o tom hovoríte, ja som tu prednášku raz počul, je veľmi pekná, ale úprimne vám poviem, my si s nimi nerozumieme. Nie preto, že by toto je trošku iná kategória veci. Ako, ten počítač, ktorý vtedy mi oni predstavovali, ja som si nevedel predstaviť, ako ja niečo pre neho idem spraviť. Toto sa mi zdá trošku nekompatibilné s tým, ako oni rozmýšľajú. Tieto veci do toho počítača takého, ten princíp kvantový, ktorý som ja vtedy videl, tie qubity a podobné veci, tak sa mi zdalo, že ja neviem k tomu prispieť. Takže neviem vám asi takto odpovedať. Pardon. Ďakujeme pekne, nech sa páči ďalej. Ja by som sa chcel opýtať na tú svetelnú pinzetu, že ako to vlastne viac funguje, že ten materiál do akej výšky vedie dvihnúť, alebo ako to vedie posúvať, a keď vravíte, že silné svetlo musí byť, že takže si ešte nespavia ten podklad, kde to dávajú, alebo neporušia tie ostatné, čo už naukladali, alebo vyzeral tie kľúče, akože dosť blízko to je, či sa vlastne tým prenosom, teda evidentne nie, ale jak je to druhá úroveň. Aby som to povedal takto. Tou pinzetou vy to v podstate máte možnosti, buď chytáte kovové guličky, alebo sú dielektrické nejaké polymérne materiály. To prostredie väčšinou to neabsorbuje, to žiarenie. Pokiaľ by ho absorbovalo, tak ho to spáli. Ako náhle to neabsorbuje, len to je priehľadné prostredie pre neho, tak sa len v ňom správa tak, ako to svetlo v podstate deje. A teraz, vy ten lúč musíte naozaj dobre sfokusovať, tam to začne. A poviem vám rovno, my sme to skúšali a celkom sa nám to nepodarilo. Nie je to také jednoduché to sfokusovať. A to, že to oni premiesňujú a ako to v tom lúči hýbu, to už je o tom, že keď už ten fokus raz majú, tak pomocou zrkadiel alebo čoho ho už dokážu navigovať. Tam už to potom už tá cesta je. Ale neviem, ešte doplním niečo. Že ako taká predstava, teda je to niekde položené a oni to sfokusujú a potom treba ste lasery podvihnú, tak dvíhajú vlastne aj ten materiál? Viete čo, väčšinou som to videl v rovine robiť. Upratovanie v rovine. To znamená, že takto hýbu s tým na nejakej podložke. Ale či ho zdvihnú hore so sebou, tak asi áno, lebo on sa drží v tom. Ten fokus totiž to má takýto tvar.
A v tomto mieste, tam je to najsilnejšie to pole, takže mám pocit, že vťahuje aj tým smerom. Takže zrejme to vidia aj 3D pohnúť, ale všetko, čo som videl, tie videjká boli väčšinou v 2D rozmeru. Ďakujeme, ešte otázka, nech sa páči. Chcem sa opýtať vlastne na bielu LED diodu. Prvú bielu LED diodu, ktorú som mal, mala 3 vývody plus zem. V skutočnosti to boli 3 systémy. Čiže ak sa dalo napitie na všetky, tak to svietilo na bielo. Ak sa dávali rozdielne prúdy, tak sa dalo s tým vyrobiť akúkoľvek farbu. Čiže vlastne je to klasický pixel. Ale vy ste tu napriedli jednu vec, ktorá bola úplne odlišná. Zobrali ste modrý laser a svietili ste na luminofor, ktorý na záver vyžaroval biele svetlo. Keď mám spektrometer a pozerám LED žiarovky, ktoré sú bežné komerčne dostať v obchodoch, aj také mám doma, tak som zrozený z toho spektra. Čiže voči slnečnému spektru, respektíve spektru klasickej alebo halogénovej žiarovky, sú to zvyčajné tri píky, ktoré sú vysoko intenzívne a mám taký zlý pocit, že priamo vypalujú oči. Stala sa mi taká vec, že robil som s fotobleskom, na ktorom som mal filter a nechtiac som si odpálil. Výsledok bol taký, že 2 dni som videl posunuté farebné spektrum. Čiže sa obávam toho, ak takéto žiarovky LED diodové, ktoré majú viacero píkov, a skôr menej a ostrých, že môžu mať v budúcnosti degeneratívne účinky. Čiže otázka je taká, či je možné tým, čo ste predviedli, spraviť rovnomerné frekvenčné rozdelenie toho svetla, tak, aby sa viac podobalo slnečnému, respektíve klasickému. Klasické žiaľ. Ďakujem. Ono, tie snahy o vyrobenie toho svetla, podobného, ako ste to povedali, tu sú. Ten efekt, ktorý zase to urobí, ten laser, alebo keď to takto ukážem, jak som to mal, tak to je to, čo ste vy videli, hej? Teda to je ten jeden hlavný pík, ktorý tam bude a okolo toho tá kopa. Je to vždy dané tým, že je tam takýto čip. Aj keby ste tam posunuli, napríklad sa to budí ešte kratšou dĺžkou fialovou, aj tak sa to posunie len s tým UVčkom. Hovorí sa, neviem, či to možno je dobrá odpoveď na to, vyrába sa tzv. Superkontinuum. Je to tiež na princípe fotonických kryštalických vlákien. Dovnútra sa pustí silné laserové svetlo a dochádza tam vnútri k nelineárnym javom, ktoré dokážu vygenerovať svetlo, ktoré je relatívne homogénne v celej oblasti frekvenčného spektra, ak chcete vlnových dĺžok. Problém je, to je tak neskutočne drahé a tak málo toho svetla sa dá takto vyrobiť, že toto zatiaľ sa mi nezdá, že by sme si s tým doma svietili. To sa používa zatiaľ v vedeckých laboratóriách. Naozaj to je jedna z aplikácií toho fotonického vlákna, ktoré som ukázal, že sa naozaj do neho zasvieti takýmto laserom a sa potom vytvára tzv. Hovorí sa tomu superkontinuum, ak by ste to niekedy počuli. Je to proste to, čo vy tomu hovoríte, tá dokonalosť, tzv. Rovnomerné rozloženie. Ale to slnečné spektrum tiež také nie je. Ďalšia vec, čo sa týka tých očí, ja by som možno na to povedal. Viete, to diodov ja si pokojne zasvietím do oka a existujú prahové hodnoty, sú aj bezpečnostné triedy nastavené pre lasery. Ja to vždycky hovorím, mne sa nepáči, keď deti behajú po ulici s tými laserovými ukazovátkami. Ale pokiaľ sú do 0,5 mW, tak znamená, že sú na hranici bezpečnosti oka. Nechce sa mi veriť, že by niekto toľkoto výkonu dostalo do LED diody. To nebola hociaká LED dioda, čo ste mali v ruke. Lebo normálne tieto bežné LED diody, ktoré tu sú, tak toľko svetla nedajú, aby som si s nimi ublížil do oka. Druhá vec je možno, že to oko je citlivejšie niekedy podľa toho, či ste v tme, je viac otvorená zrenica, dostanete to napriamo do oka, tak neviem. Dobre, ďakujeme pekne, áno, ešte túto otázka a potom ešte. Ešte by som chcel doplniť otázku k tým luminoférom riešeným LED-kám. Tam sa predsa riešilo to, že boli budené UVAčkom a robil sa luminofor viac spektrálny, že mal viacej píkov, aby vykryli. Ale to je možné. Ja som úplne do všetkých princípov nešiel. Naozaj tam
Ja keby som vám možno ukázal, ja som to skúšal s tou fialovou, nejde to lepšie. Aj fialovou som to vyskúšal vybudiť, je to trošku lepšie to spektrum. Mám tu, môžem to vybudiť 405, táto modrá je 470. Naozaj, keď to posuniete nižšie, tak tá účinnosť tej premeny je lepšia. A môžete to viacerými farbami vybudiť. A dokonca máte množstvo luminoforov. Ja viete, ktorý vám ukážem? To ešte môžem spraviť. A to uvidíte naozaj dobre. Pozrite sa, mám tu takúto ružovú LED. Tá je figurúžová. Pozrite sa, tak to vám ju ukážem. Vidíte ju? Ona svieti, tam je modrý čip na 450, tento excituje a ten, na nej je luminofor, ktorý robí roztiahnutie farieb na 600-700. Takže je tam druhý typ luminoforu. A tí ľudia sa pohrajú a nájdu materiály. Ešte viete, čo vám ukážem? Pozrite sa. Neviem, teraz tu nemám asi fialové svetlo také silné. Možno, že s týmto sa podarí tento ružový krásny papierik. No, pozrite sa na to. Každý organický materiál má množstvo hladín, ktoré keď vy vysoko vyexcitujete, tak on sa farebne rozloží. On má potom množstvo farieb, ktoré vám vráti. A keby som vám to, môžeme to, aj to sa pohráme, zoberiem aj zanalizujeme to spektrum hneď, čo to spraví. Ja mu pálim takouto farbou a aká bude, pozrite, obyčajný papierik. Nič som o ňom nevedel doteraz. Až teraz viem. Ďakujeme pekne. Nech sa páči. Potom ešte ja. Možno. Ako ste spomínali tú klasickú žiarovku a emitácii alebo zrýchlenie elektronov, to je rovná sa teplo, rovná sa pohyb, rovná sa v žiarovke elektrický prúd. Ja mierim na to, aké nezáväzné vaše stanovisko, či prognozujete. Vačina energie zo slnka, to je to infračervené žiarenie, sa domnievam. Či prognozujete objavenie výroby elektriny z infračerveného žiarenia podobnými nejakými postupmi, ako v prípade fotovoltaiky. Alebo jak sa tam spomenul tie pinzety a tento mechanizmus aj pre infračervené žiarenie slnka. Ja vám teraz to ukážem na tejto diode. Tieto diody svietia všetkými farbami. Mám tu aj infračervenú diodu. Tu nevidíte svietiť. Keď tie diody môžem urobiť tak, že budú fungovať ako solárne články. V zásade, keď na ne dopadá svetlo, tak ona tam, kde generuje svetlo, je v stave to svetlo v zásade absorbovať. A na odpoveď, na kontaktoch môže vzniknúť fotonapätie, poviem to tak. A presne tá otázka, keby ste urobili diody, ktoré dokážu nesvietiť, ale detekovať v oblasti infračerveného žiarenia, máte solárny šlank v oblasti infra. To nie je žiadna zvláštnosť. To sa robí a snaha je o to, že to nie je ani moja vizia, to v podstate už dneska beží. Ľudia chcú to slnečné spektrum čo najviac vykryť, aby tie účinnosti čo najviac tam dostali. Aj medzi nami tu sedia väčší experti na túto oblasť, ja ich tu vidím. A tí vedia vám presne povedať, existujú solárne články, kde sa týchto diód alebo takýchto prvkov naskladá oveľa viac. Prvý zobere tú časť spektra, druhý tú, tretí tú. A výsledok je zbieranie tej energie a pokrývanie toho slnečného spektra. Ale myšlienka to bola dobrá vaša. Ďakujeme pekne. Ja by som teda v tejto chvíli tú diskusiu ukončila. Ja predpokladám a som presvedčená, že pán profesor vám zodpovie na vaše prípadné ďalšie otázky alebo rozdiskutuje váš nejaký problém alebo otázku. V tejto chvíli, pán profesor, veľká vďaka za vašu úžasnú prednášku aj s ukážkami. Dúfam, že sa vám všetky dostali do rúk, že ste si ich mohli aj pozrieť. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli do našej vedeckej kaviarne. Ja ďakujem za pozornosť.